Tak čo, všetci, tu Dem Dvixom. Dostali sme sa vlastne konečne na tento ostrov nový. Máme tu tých farebných papagájov. A teraz vlastne budeme preskúmame tento ostrov. Je tu pár vecí, dá sa to rozdeliť na pár častí. Vidíme, tu máme niekoho nového. Budeme ho prenasledovať. Kvôli tomu, že on je nový NPC, ktorého môžeme použiť. No, získali sme nejaký zlatý orech. To je vlastne hlavná mena. Týmto sa dá platiť v tejto zóne. Teraz vlastne prejdeme tu. Tu máme dosť veľa tých papagájov. A hore k nemu nemôžeme ísť. Musíme zaplatiť mu, papagájovi. A vďaka tomu vlastne budeme môcť komunikovať s tým. Chlapec sa na teba pozerá veľmi zvedavými očami. A hovorí jak papagaj. Zdá sa, že má veľmi blízky vzťah s papagajom. Ale je veľmi hamblivý, aby sa k tebe priblížil teraz. Možno keby si sa skamarátil s papagajom, získaš jeho dôveru. Dobre. A aby sme sa skamarátili, hore na ohnivom kopci. No, čo chce povedať? Čiže musíme ísť a zohnať ďalšie orechy. To je vlastne táto oblasť. V tejto oblasti tu budú rásť, sem tam zlaté orechy, ale my celkovo zlaté orechy budeme musieť vlastne hľadať. A vidíme čo. Bude tu toho vlastne veľa, čo potrebujeme vykúpať. A tu je kvrtnačka, ktorá sa asi nepohne. Potrebujeme 10 orechov, aby sa pohol. To znamená, že budeme musieť ísť za ním. To je čo? Toto vyzerá jak obchodník, ktorý vlastne tu bude až keď vlastne investujeme do ňoho. Počkaj, potrebujeme, počkáme na papagája. Tu vlastne tento most, keď sa vlastne opraví, budeme tu mať novú farmu. Vyzerá, že vlastne tu sú ďalšie orechy. No, čiže musíme ísť do dungeon. Z tejto strany nič. Môžeme vypiť kávu. Kopu tej kávy mám. A tu je tiež nič. Čiže musíme ísť do dungeon. Dobre. Aby sme sa dostali cez toto, potrebujeme polievačku. A máme nových nepriateľov. Pozor na toho, čo strieľa. Vidíme, máme ďalší orech. Dobre, podarilo sa. Poďme ďalej. Je tu 5 levelov. A všetko môže vlastne obsávať tie zlaté orechy.
No dobre, potrebuje sa nám dostať na 5. poschodie. Tu vlastne je obchodník. Poďme vlastne na 10. poschodie. Veľmi natesno to bude. Dobre, v prvom kole sa mi to nepodarilo, takže vlastne teraz sme tu druhýkrát, len neviem, že vlastne čo tu. Môže by stlačiť toto? Naozaj. A nič. Budeme potrebovať. Dobre, sme na 9. leveli. Vyzerá, že tu budú viacerí nepriateľia. Sa ich zbavím. Dobre, vyzerá, že vlastne toto sú pasce. A toto bude nepriateľ. Dobre, nechce sa mi s nimi bojovať, ale s tými to budem musieť. Dobre, vyzerá, že tam je vlastne druhá. Poď. Dobre, teraz sa vlastne vrátime. No poď. A teraz som zvedavý, čo tu bude. Nové topánky. No dobré, ale toto je oveľa lepšie, ak mám. No, dobre, podarilo sa nám. Sme vlastne na 10. poschodí. Máme 13. Ja pozbieram všetky orechy a malo by tu byť... Čo je toto? Skrátka na prvé ako do prvého levelu. Dobre, že som tady išiel. A tu je čo? Prismatic shard. Ja by som sa dostal tu. Á, nedá sa. Á, vidím opičky. No, toto tu môžeme upgradeovať. Tieto tu meče, len potrebujeme na to niektoré súčiastky. Vidíme, toto tu vlastne sa nedá takto. Ani toto. Kvôli tomu, že vlastne my potrebujeme určité nové veci, ktoré vlastne získame. Dobre, takže my sa vrátime ku chlapcovi. No a teraz vlastne nejaká scéna. Či kamarát. Zdá sa dobré. Ona sa pýta, že si vtáči kamarát. Ja som jej povedal, že áno. Ako si sa tu dostal? Veľká búrka, vlny a blesky. Mama a otec boli pohotení do mora. Ja som bol vyplavený na pobrežie. Nie, nie. Ono to bol len sen, všakže.
Nie, ja som sa narodil tu, tak ako všetci ostatní vtáči kamaráti. Však vidíš? Keď si vták, prečo vieš hovoriť? Vidíš? My hovoríme. Hej. Ja si niečo pamätám. Moje meno je Leo. No a teraz čo? Pay deep in water. Ahoj, všetko je v poriadku. 5 hlbokov v mori. Je to pravdepodobne ďalšie možnosti ako... On nám vlastne hovorí ďalšie možnosti ako získať orechy. Ja uvažujem, že čo vlastne upravíme. Toto nás koľko bude stať? 10, to je dosť. Ja by som išiel a upravil toto tu. No, pozri sa. Vyzerá, že vlastne musíme postupne otvárať. Čiže najprv tú korytnačku. Takže teba. No. Čiže teraz sme odomkli našu farmu. Potrebujeme 20 na to obnovenie. Tu ešte nič nie je. No, ale je tu bordel. Dobre. A toto je čo? Neviem, čo to bolo. A ty si kto? Ó, návšteva. Poď bližšie, moje dieťa. Ja som už nemal návštevníkov už mesiace. Už som zabudol, ako vyzerajú ostatní ľudia. A keďže už si tu, mohol by som sa ťa opýtať o jednu prosbu. Poď. Videl si loď na južnom pobreží? Môj muž bol kapitán, on bol pirát. On vyplával jeden deň a nikdy sa nevrátil. Trvalo 3 roky, dokedy som našla jeho pozostatky. A bola som tu odvtedy. Strážiac jeho kosti. Moje dieťa, len keby si mohol nájsť jeho cennosti a by mal pokoj. Počkaj tu. Zober si to. Je to starý fotoaparát, ktorý vyplavil pobrežie. Je to všetko, čo môžem ponúknuť. Ale myslím si, že ti to pomôže nájsť, čo hľadaš. Čo to je? Teraz je noc.
Poďme tade, ešte som nestihol. No pozri sa, orech. Toto potrebujeme 100 orechov nazbierať. Aha. Nevidel som. Dobre, ja budem... Potom sa do toho pustíme. My ešte poďme toto tu. Neviem to ani vykopať, ani... No, Ginger. A ty máš... Toto je čo? Neviem. Vyzerá, že tady sa nemôžem dostať. Dobre, ja nazbieram ďalšie body. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.